Ahojte, ja som Ivan Barna, ideme ešte raz robiť a ty posl. Máme dve české koruny. Česká republika v roku 2008 dve koruny. Ideme to točiť. No a tie... Máme a tie... Máme... Začať. Pět. Nič. Nic, jdeme na druhé město. Nič. Nič. Dve. Vyhrali sme 2 eurá. Jen vyhrný chleb. Vyhrali sme 2 eurá. 12 eur. 2 eurá som vyhrali. Sme vyhrali 2 eurá. Vyherný jeden, vyherný chleb. Vyhrali sme 2 eurá. Ideme na bonus ešte. Máme výherný chleb. Dnes sa to podarilo. Vyhrali sme 2 eurá, dajte like a odber. Ahoj!